Moje meno je Marek Vaško a vo firme Agrice Slovakia pracujem už 3. rok. Konkrétne na stredisku Trnave pracujem ako vedúci už 2. rok. Náplň vedúceho servisu je určite komunikácia so zákazníkmi, kde sa snažíme dodržať kvalitu našej práce a samozrejme je to aj riadenie nášho tímu ľudí. Dbám na to, aby naša kvalita práce samozrejme bola čo najlepšia, preto teda ten tím ľudí scelujeme a školíme, preto aby sme boli stále kvalitnejší a kvalitnejší. Čo ma na tejto práci najviac baví, je to, že táto práca je dosť živá, každý rok je niečím iná, je obohatená, sú to určite výzvy každý rok a my ich radi prekonávame a teda snažíme sa. Čo je pre mňa prínosom pracovať v tejto firme, určite to, že táto firma je na trhu už desiatky rokov, presiahla už dobu 30 rokov, čo je na trhu a je to teda silná, stabilná firma. Už štandardný pracovný deň pozostáva z toho, potom čo si dáme dobrú kávičku, máme sa ako tým ľudí dokopy, rozdelíme úlohy, ktoré treba primárne robiť, poobiedávajú sa prípadne nejaké diely na opravy a ďalej teda moja administratívna časť práce. Výhodou beriem určite náš kolektív, kde sme súdržní a určite naplňame aj motto našej firmy, kde je spoločne silnejší, takže verím tomu, že my na stredisku Trnava sme dobrý tým ľudí, určite vieme spoločne aj zavtipkovať, ale aj poriadne zamakať, keď to treba.